Dneska zase zdraví Tobias a dnes si ukážeme, jak získať ten najľahší spôsob level 100. Proste, kľúči, treba iba toto robiť. Jo. Mapu máte zde. Dáva to extrémne, ale že extrémne veľa XP. Mne to pred chvíľou kámo dalo 10 000. Takže volá sa to Killer Ticon, či Ticon Killer, neviem. Vidíte, už mám level 46. A ešte keď budete zabíjať hráčov, tak to dáva ešte viac. Takže ja si myslím, že toto video bolo veľmi super. Dajte like, odber, subscribe po anglicky, no po English. A jo, takže čus.